Nazdar, Zuzi. Tak, akurát sme sa zastavili onom v New Yorku. Toto je Brooklyn Bridge. Teda zastavili v New Yorku, zastavili sme sa na jedlo. Tak hovorím, že nahrám ti video. Brooklyn Bridge. To je Brooklyn. Tam, počúvaj, tam je taká... Včera sme tam boli, sme prechádzali tento most. Tam je taká štvrť, že brutálne veľa hipsterov tam je. Tuto sa sedí, výhľadík, helipedy. Tam normálne proste bežne za pol hodinu sú tam 5 vrtuľníkov, 6 vrtuľníkov, hocikoľko. Toto sú Slováci, typci, u ktorých som už dojedli. Už ťa raz pozdravovali, lebo som jedno video robil a toto druhé, takže ešte raz ťa pozdravujú. No a to je celé. Tak si práve videla všetko.